Ja môžem povedať sám za seba, ja som s klieštikom najväčší priateľ, lebo mu dám presne to, čo chce. Ako sa tá včela môže nakaziť? Pokiaľ my nebudeme mať včely, sme vybavení, spotrebujú ročne 50 tón antibiotík. Preventívne. To spomenul, že jedno veľké dvojmatkové včelstvo vyprodukuje viac medu ako dve jednomatkové. Áno. Ak môžem jeden príklad z Kanady. Včely vyhubia kyanidom, očistia úle a čakajú do jary. Je podľa mňa tak, ja neviem, aký slušný výraz mám povedať, to je tak podle voči tým včelám. Ale ekonomika nepustí. Dievčence moje, ja keď raz vyrastiem, ja o vás napíšem knihu. A veľkú. Nadviažem, zhrniem to, čo sme si povedali v tej prvej časti. Skončili sme trošku s genetikou a načali sme trošku šľachtenie včiel. V tejto problematike budeme trošku pokračovať a pôjdeme cez výživu včiel. Tejto výživy sa dotkneme, ale práve môj host by trošku porozprával, že čo znamená biologická supresia klieštika všeobecne, ako bojovať samotným klieštikom. To je ako faktor klieštik, ktorý vlastne nám vnáša vírusy. Čo s vírusmi? A či vlastne môžu byť včely nemocné od vírusov? Toto je taká pre mňa zaujímavá otázka, ako sa dostane vírus do včely? To je taká prvá otázka na teba, lebo my tam vieme, že tam je nejaká trofalaxia. Kto prenáša tie vírusy na tie včely? Môžu sa včely, lebo v minulosti dávno, v podstate keď tu nebol klieštik, boli vždy nejaké vírusy. A dostali sa, a aj hynuli včely. Ale teraz tu máme klieštika, ktorý toto znásobuje a my teraz bojujeme všelijakými spôsobmi na klieštika, ako ho likvidovať a tak ďalej, ale či to vieme dosledovať až do samého konca, že prečo tie včely napríklad sa nakazia vírusom, ako sa nakazia, čo to znamená, že sa nakazia vírusom. Tak toto bude prvá otázka na mojho hostia, nech sa páči. Viete, ono s tými vírusmi je to na jednej strane komplikované, na druhej veľmi jednoduché. Ako sme si už my v tej predchádzajúcej časti začali hovoriť, ten vývojový cyklus klieštika, ako samička vchádza do bunky, kde je larva, približne deň pred zaviečkovaním, včely zaviečkujú, klieštik napichne tú larvu, alebo na tom prechode larválneho štádia kukly, s tým, že klieštik využíva včely normálne v úli ako taxikárov. On sa nechá doviesť tam, kde je to, čo on hľadá. Ja môžem povedať sám za seba, ja som s klieštikom najväčší priateľ. Ja som není jeho najväčší priateľ, ja som jeho jediný priateľ. Lebo mu dám presne to, čo chce. A tam sa dostaneme k tej supresii za chvíľočku s tým, že on vlastne, tá samička tým ako napichne tú larvu, prenáša tými slinami, vlastne on sa živí tou lymfou tej larvy a kukly, prenáša tie vírusy vlastne do toho jedinca, či je to trúd, alebo je to robotnica. Málo kedy nájdeme klieštika v nejakom vývojovom štádiu na matkách, lebo tam nie je dostatok času. Ten klieštik, samička musí vojsť, zaviečkovať, položí vajíčka samčekov, samčeky sa vyliahnu, ona sa s nimi spári, nakladie generáciu samičích vajíčok, ktoré sa vyliahnu a živia sa tou istou lymfou. Hej? Takže my tú včelu vidíme, alebo toho trúda vidíme, on sa vyliahne úplne normálne, on vyzerá zdravo, ale je vnútorne infikovaný. A tým, že vlastne oni sa krmia, včely trúdy navzájom, predpokladám, že tam ten prenos tých vírusov vlastne tými slinami, tými vnútornými tekutinami, že nastáva. To znamená, že ono to nie je tak, aby sme si predstavili, že sa nakazíme celé včelstvo skolabuje. Je tam ten kolaps včelstva existuje, máme ho potvrdený, vieme, ako ten systém funguje, s tým, že každé to včelstvo má určitú imunitu. Hej? Tá imunita aj u nás, ako vieme liečiť vírusy? Antibiotika na vírusy nefungujú. Máme vakcíny, ale na včely vakcíny máme zatiaľ iba jednu jedinú, ktorá je momentálne vieme na schvaľovaní. V Amerike je už povolená. Je to vakcína proti moru včelieho plodu. Vyrába to firma Daylan Animal Health v meste Atény v Georgii, štát Georgia. Atény, Georgia.
S tým, že oni ma požiadali pred nejakým časom navrhnúť vakcinačnú klietku. Problém je v tom, že tu sa vakcinuje matka. Matka získa vlastne tou vakcínou získa imunitu a všetky vajíčka, ktoré potom nakladie, majú už ten protigén v sebe. To znamená, že sa tam liahne potomstvo včiel, trúdov, ktoré majú tú imunitu vlastne už v sebe, majú ten protiantigén alebo protigén. To znamená, že tam je malé možnosť nakazenia sa vlastne Peanobacillus larvi, čo je mor včelieho plodu. Ja osobne by som to dal chovateľom matiek mandatórne, kočujúcim včelárom mandatórne. Len bol problém v tom, že oni najprv vybrali zo všetkých úlov matky, dali ich do klietok s nejakými sprievodnými včelami, dali to v labáku na stôl a 8 dní to krmili vlastne imunizovanou potravou, sirupom, v ktorom bola vlastne tá vakcína. Matka sa takto. Lenže keď išli vracať po 8 dňoch matky, včelstva mali narazené matečníky a už im matku neprijali, tam boli obrovské straty matiek, tak sa hľadal spôsob, ja som im navrhol počať, že to urobme v úli, s tým, že bude špeciálne urobená klietka tak, aby kde je najlepšie prostredie pre matku. No v úli, má tam presne teplotu, ktorú potrebuje, má tam presne vlhkosť, ktorú potrebuje a navyše rozdáva pachový feromón, ktorý udrží to včelstvo v pocite, že nie je bezmatkové. Že nenarazia tie matečníky. Hej, robí sa to skoro na jar, keď je ešte malá populácia včiel a potom vlastne už vyrážame v ústretí novým dobrodružstvom opelovať na kočovky a tak ďalej. No tak sme vymysleli takú klietočku, ja som robil v minulom roku v septembri, októbri ešte testy na 4 rôznych týchto klietočkách, kde boli 2 druhy cesta a v jednom bola napájačka, v druhom nebola napájačka. Takže 2 s napájačkami, 2 bez, aby sme vedeli, či dokážu tie matky s tými včelami prežiť 8 dní v úli bez toho, aby mali prístup k vode. Mali len to vakcinované cesto. Hej, takže tam sa nám potvrdí, že toto funguje. Tam sú také medzierky, také ako platničky, že oni ten kontakt s tým vzduchom majú, ale nemá kontakt včela so včelou, pretože tie včely okolo by krmili tie krmičky a tie krmičky by dávali tej matke potravu od včela a nekonzumovali by to vakcinačné cesto. Takže proti vírusu, aj keď tá Peanobacillus je baktéria, ale nie vírus. Proti vírusom máme jedine 2 možnosti. Buď sú to vakcíny, ktoré na včeli nemáme, alebo sú to mikrobióm, to znamená vnútorná imunita včely, ktorú má a ten mikrobióm, pokiaľ má zdravý a plne funkčný, tak sa dokážu proti týmto vírusovým ochoreniam chrániť. Hej, takže tam už sa zase dostaneme ako k tej výžive. O tých probiotikách, prebiotikách, postbiotikách sa asi dostaneme trošku neskôr. Ja by som k tomu povedal, ako hovorím, ty si to tak trošku dobre spomenul, že včely sa nám nakazia vírusom lebo krmia trúdov. Povedzme, že to je to horizontálne nakazenie. Potom navzájom seba samých. To dominantné je, že tá samička toho klieštika vôjde do bunky, napichne tú larvu, a tu poškodí. Áno. Ale keď tam nemám... Tu infikuje. Ale keď my máme nejakú tú biologickú supresiu a nemáme klieštika vyľahnutého, ja ťa predbieham, nemáme vyľahnutého klieštika, ako sa tá včela dokáže nakaziť? Jedine tak, že ak sa vyľahne trúd, musí ho krmiť. No, ak on je ten magnet, kde tie samičky klieštika vchádzajú, to, čo chceme povedať, a tieto by sme nechali vyľahnúť, tak tie už sú infikované a trofalaxiou, alebo ako včely vlastne ich krmia slinami, enzymami a tak ďalej. A tie vírusy sa prenášajú z trúda na včelu a tá včela krmí. Krmí sa všetky, oni navzájom si odovzdávajú tú potravu hore-dole. Takže tam... Tak teraz vysvetlí, ako tomu zabrániť, aby sa tie trúdy nevyľahli. No, vyrežeme ich a hodíme ich do slnečného tavidla. Veľmi jednoducho, aby som dlho nerozprával. Nie, to je práve už zase tá metóda tej supresie. Ja robím 30 rokov supresiu klieštika. To znamená, bez použitia akýchkoľvek chemických prípravkov dokážem držať úroveň klieštika na takej úrovni, aby neškodila včelstvu. Hej, klieštika sa nezbavíme. Pokiaľ nie sme na nejakom izolovanom ostrove, nezbavíme sa. V tom sú lepšie potom tieto zmetence, pretože keď nakupujeme včelstva v podobe zmetenca s matkou, vieme ho ešte predtým, ako ho usadíme do úla, ošetriť, urobiť ho v podstate bez klieštikovým. Ale z chotára tie včely toho klieštika donesú. To môžete robiť čokoľvek na svete chcete.
Oni vždy tie klieštiky si donesú. Ten klieštik zosadne na kvete, prifakli sa na druhú včelu a letí úplne niekde inde. Nezbavíme sa ho. Ale dôležité je držať to na takej úrovni, aby to bolo únosné pre to včelstvo. Aby neprešiel ten tlak tých vírusov, aby neprerastol tú normálnu hranicu, kde to včely ešte vedia manažovať. Tá supresia spočíva v tom, že ja používam 30 rokov v knihe dokonca aj elaborát, kde sme testovali plastové medzisteny pre Bicolcio Magazine, kde boli traja výrobcovia, Manlake Supply, bol tam Dadant a bol tam Pierko. Dodnes všetci vyrábajú tie medzistienky. Dokonca ten obchod včelársky pod Banošom majú práve tie dvojtretinové langstroty práve z Manlake Supply. Výhoda v tom je tá, že na tejto medzistene poprvé veľmi jednoduchá manipulácia, máte ju na veky vekov. Stačí, keď ju prvýkrát povoskujete. Má to jednu zase ďalšiu výhodu, že vy pokiaľ sa dostanete do zatvoreného cyklu, ako výrobcovia medzistenok ma asi nebudú mať veľmi radi. Ale to nevadí. Ide o to, že nachádzame vo vosku, nachádzame spustu reziduí akaricidov, respektíve miticídov. Prípravkov chemických, ako je, ja neviem, fluvalinát sa používa, amitra sa používa. Humogelín. Všetky tieto, pretože neliečíme a neovládame nejaké existujú liečiva. A v podstate my, keď sa dostaneme do toho cyklu, že budeme produkovať vlastný vosk a tým, že nepoužívame chemické látky, my máme ten vosk bez týchto miticídov. Máme panenský, čistý, normálny vosk, ak bol pred 50 rokmi, ešte nebol kliešti, keď sa nič neliečilo. Prvýkrát ju povoskujete veľmi jednoduché, 2 plechy, položíte, v jednom rozstavíte vosk, na plus minus 80 stupňov. Ak je teplejší, tak vám deformuje medzistienku, ak je chladnejší, tak vám zaleje bunky a hneď stúhne. A pokiaľ tie včely nemajú kontúry tých buniek, tak veľmi, veľmi zle stávajú na tom. To ja halabala krížom krážom. Je to veľmi jednoduché. Pokiaľ si ju navoskujete, jednoducho rámik zbijete tak, keď robíte normálne, ale nemusíte nič ani drôtikovať, ani zatavovať. Jednoducho tú medzistenu takto. Do jednej drážky, do druhej drážky. Ako si to písal, že puk, puk? Puk, puk. Skúste toto urobiť s voskovou medzistenou. Hej. S tým, že keď ju opotrebujete, keď niekoľkokrát sa vydá, ja tvorím jednu vec, polovicu maximálne, alebo minimálne jednu tretinu diela každý rok treba vo včelstve vymeniť. Keď si pozriete obrázky, kde vyťahujú taký ten motúzik tej larvy, ktorá je nakazená morom včelieho plodu, väčšinou vidíte, že všetko tmavé dielo. Ja sa nešudujem včelárom, že vymenia 2, 3, 4 medzistienky, lebo sa im nechce robiť. To je otrocká robota. Kdežto toto, keď ju máte postavenú a chcete ju vymeniť, jednoducho ju vytlačíte von. V chladnom počasí, ak je teraz, že vám to trošku vymrzne, ten voz je krehký, urobíte nad krabicou. Keď ne trošku oškrabete vidličkou odviečkovacou a znovu ju vrazíte do toho vybavené. Už nemusíte voskovať, tie včely to už urobili predtým za nás. Hej, ďalšia výhoda, chcete dezinfikovať? Ja osobne používam 96% etanol. Zoberete do toho rozprašovača na kvety, ostriekate, čo sme používali proti covidu. Dezinfekciu na báze alkoholu, 80, 60%, 70%. 80% je dobrý alkohol, lebo dlhšie pôsobí. Pôsobí na vírusy, pôsobí na baktérie, pôsobí na plesne, pôsobí na kadečo. Nezanecháva žiadne reziduá. Po 10 minútach to môžete vložiť do včelstva, lebo alkohol sa odparí a máte čistý vydezinfikovaný. Ale zase hovorím, ako videl som nejaké podcasty, kde sa vyvárali rámiky. No na čo to vyváram v 21. storočí? Mám choré včely? Tak to spálim. Nemám chore včely, nemám čo dezinfikovať. Maximálne pre pokoj náduši. Keď pre nič nie, tak pre pokoj náduši to ostriekam tým etanolom. Je to drahšia dezinfekcia. Dá sa kúpiť tá litrovka aj 80% lieh okolo 17-18 eur, ale zase nepotrebujete kvanta. Ostreknete trošku aerosolu, aby to pokrylo tú plochu. Za 10 minút máte čisté. Popukáte naspäť, vložíte do včiel a stala vista baby. Máme vystarané. Hej. Ďalšia výhoda je v tom, a to je pri tej supresii veľmi dôležité, že na týchto medzistenách oni len veľmi málo nastávajú trubčie bunky. Podmienka supresie klieštika v úli je minimalizovať trubčie bunky na iných plastoch ako na jednom jedinom, ktorému ja hovorím, že to je varoarámy, kde ho mám dokonca ešte rozdelený na polovicu. Hore mám, takto, to je na cirkulárke malej ručnej, prerežete, si urobíte pás, vložíte ho sem
A tu necháte akoby kvázi ten stavebný rámik, jak som kedysi hovorilo. Označíte hore buď farbou alebo pripínačkom, aby ste nemuseli hľadať kompletne v celom úli. Vložíte im ho tam. Do 24 hodín máte vajíčka v bunkách. Tie včely preferenčne pôjdu stavať tú trubčinu tam, lebo nikde inde ju nemajú. Na voskových vám vyhryzú to. Dobre, pojďte si svoje rámiky. Na dolné rohy, horné rohy, všade tu po krajoch máte buď medzeru, kde vám nárazia tie trubčie bunky. Vy si rozmnožujete to klieštika v tom úli aj s tými potom infikovanými včelami. Dobre, takže toto tam vložím. Matka mi to zakladie. Keď je situácia horšia, jak mám zaviečkované, urobím kontrolu. Keď nájdem, že tam mám 20-30% klieštika, musím urýchliť ten cyklus, aby sa to pretočilo. Ak je záleží, okamžite to vyrežem a vložím ho naspäť. A toto aj s tými infikovanými trúdimi kúklami, aj s klieštikom, ide do slnečného tavidla. Vytapa sa zadarmo a mám čistý panenský vosk bez reziduí. Ja sa ťa spýtam, môže byť včelstvo fungovať bez trúdov? Ale áno, oni chovajú trúdy. Oni chovajú, oni ten feromón majú, podľa toho to ten klieštik nájde. Ale že im nelietajú. Vždy sa ti nejaký trúd dovleče z chotára. Či ten, čo zaletí. Ten, čo zaletí. Ako netreba. Takto, ďalšiu výhodu to má v tom, to už sa dostávame pomaly k chovu matiek, ale ono to zase jedno s druhým súvisí. Hej, že vy si podľa toho, ktoré si vyberete ako najkvalitnejšie otcovské včelstvo, vy si vložíte tento rámik, po tých 9, 10 dňoch, po 8 dňoch vám zaviečkujú trubčí plod. Že? 3 dní vajíčko, 5 dní larva, zvyšok je do 24 dní máte zaviečkovaný plod. Toto vyrežite, vyberete si to včelstvo, ktoré je najlepšie, hneď to vyrežete po tých 9 dňoch, znovu nasadíte a necháte tie trúdy vyliahnuť. To znamená, že prvýkrát vyrežem? Áno, aby si pochytal toho klieštika, to je ako magnet. On nemá ten klieštik inú. Ja hovorím, že som jeho jediný kamarát. Ja mu dám ten trubčí rámik, ktorý on bytostne potrebuje. On na robotníčí plod ide už len v tej núdzi po sezóne, keď už sa prestane tvoriť v úloh trubčí plod. Hej. V tom hovorím, že je geniálne celoročné včelárenie, lebo tam trúdy idú stále. Takže to viete krásne vychytať. Ale tu nás sa to dá tiež vychytať. Ešte posledné roky používam pásiky s kyselinou šťavelovou. Nie kvôli klieštikovi, kvôli sebe. Či som ja neurobil chybu. Lebo ak to nevyrežete včas, a to musíte, jak začnú včely stavať od jary do jesene, tam musíte mať. Zistíte, že je koniec s trúdmi, keď vám tu na trubčinu zanesú medom a zaviečkujú med. Zoberete, vyrežete, nakrájate štvorčeky, dáte do párov, zalejete medu, máte pekný darček. Plastikový med v mede, že? Takže hovorím, takto si potom vy viete z niekoľkých včelstiev vytvoriť vlastne trubčiu populáciu z otcovských včelstiev, ktoré, keď neinseminujete, a tie vám v určitý deň prevážia množstvo trúdov, ktoré na tom trubčom zhromaždisku je. To znamená, že väčšia šanca, že tie vaše trúdy z tých dobrých otcovských včelstiev spária vaše matky. Je to len zvýšenie možností. Viete ako, lebo na jednom pláste máte nejakých, ja neviem, 4 000 trúdov. Urobte to 2-krát, alebo v 2 alebo 3 včelstvách máte tam 15-20 tisíc trúdov. Oproti normálnym, ktorí to tak chovajú hala-bala, máte prevahu toho kvalitného genetického materiálu. Takže to je taká jedna z možností. A vlastne toto robíte celú sezónu. Na konci len zistíte, aká je situácia tým, že vložíte tie pásiky. Dušan Deninský, ktorý ho poznáte, bol niekedy v septembri, bol u mňa, pozerali sme včely, mal som tam asi 10 dní, možno 12 dní nasadené tie pásiky a v 4. včelstve sme našli jedného klieštika. My sme sa normálne tešili, že sme našli klieštika. Ozaj sa to dá urobiť tak, že tie včely držíte na takej úrovni s tým klieštikom, že ho tam ani nenájdete. Ďalšia vec je, že môžeme použiť tento varoaskop a hľadáme, keď si nachováme matky, čo ja osobne odporúčam každému nachovať si matky doma zo svojich najlepších včelstiev. Prečo? Pretože tie najlepšie včelstva sú najlepšie adaptované presne na tú vašu včelnicu. Hej. Tam, kde im to najlepšie sedí. Nikto mi nepovie, že má 10 včelstiev a všetky majú rovnaké parametre užitkovosti. Ne. Vyberete to je najlepšie adaptované. Sú systémy Nikot, Jenter, ja neviem, tieto, kde netreba ani prelarvovať. Hej. Stačí si urobiť nejaký štartér, ale
kúpme si matky na začiatku od profesionálnych chovateľov matiek, ktorí to už roky selektujú, ktorí majú určité, pýtajte sa aj, ako lieči, čo lieči, aké má spady. Hej, také, aby ste mali tu plus minus. A snažte sa to tak, čo by bolo najbližšie k vám, lebo tam tie matky sú plus minus adaptované na to, ako nebudem kupovať pri všetkej úste Tatranku, keď som v Dunajskej Strede. Hej, lebo to je včela, ktorá je vyslovene vyšľachtená na to, aby zvládala dlhé, kruté zimy, aby vedela rýchlo na jar naštartovať, keď prídu prvé znášky, aby vedela rýchlo skončiť, keď tie znášky prídu. Myslím, výskumný ústav má celý chov tejto Tatranky na veľmi vysokej úrovni. Hej, máte tu na Laca, ktorý má zase tam tá Rajecká dolina. Zase to je taký ten karpatský štýl tej kránky. Na juhu máme kránky, hej, ktoré sú ten južanský typ, že skoro začnú a neskoro končia. Hej, toto vám Tatranka nedokáže. Máme Buckfest, kto chce vyskúšať, nech sa páči, vyskúšajte Buckfest, nerozmnožujte z nich. Ale tam máte včelu, ktorá keď máte medovicové znášky, nemáte žiadne poriadne jarné znášky, tá Buckfest je fajn. Hej, ale keď máte južanské podnebie a máte od februára, ja začínam podnecovať už niekedy na konci januára, tento rok bohužiaľ to asi nevydá, aby som mal niečo už aj z ovocných stromov, alebo hneď na tie ovocné stromy nadväzuje repka. Po repke, ešte na konci repky mi začne agát, skončí, alebo takmer keď skončí agát, začne mi lípa, potom má mesiac pauzu, potom ide slnečnica, pohánka, je tam mak, je tam horčica. Takže ja mám do septembra, do konca septembra mám čo vytáčať. Môžem sa spýtať? Moc rýchlo ideš na mňa. To, čo som načal tú otázku, že ak sa tie vírusy prenášajú zo včiel, keď držíš túto biologickú supresiu, to znamená vyrezávaš tých klieštikov, povedz mi, ako sa tá včela môže nakaziť? Má šancu sa nakaziť vírusom? Ale určite, včely zaletujú. Trúdy zaletujú. A na tej včele to nevidíme, že ona je nakazená vírusom. Hej? Ona ho má, ale je vlastne ten virulentný jedinec, ktorý vlastne roznáša ten vírus. Ale keby si napríklad, že máš včelnicu, povedzme, že máš 30 včelstiev, že treba, nemáš v okolí včelárov, máš 30 včelstiev a robíš to poctivo v každom jednom úhli, že vyrezávaš tú trubčinu, tak tá pravdepodobnosť tých trudov je o mnoho menšia. To znamená, že tá preživnosť tých včiel bude vysoká. Lebo tá včela sa nemá akým spôsobom nakaziť, ak tam nepriletí cudzá včela, alebo iný trúd nepriletí a že by ho nejakým spôsobom držali si, krmili ho, alebo vzduchom, dokážu sa aj vzduchom tie vírusy tak prenášať, že sa... Nemyslím si, ale zase inžinier Čermák robil raz nejaký výskum ešte na výskumnom ústave, že začali im doletovať včely so žltým pelom z repky. Nikde na okolí repka nebola a zistil, že na repku chodia 7,8 km ďaleko. A tie včely odtiaľ nosili, ako vy nehovorte, že 7,8 km nedoletí cudzia včela zase s týmito. Hej. Pokiaľ nie sme na nejakom fakt izolovanom stanovisku, a to som mal napríklad takú veľmi dobrú debatu s doktorom Meindlom z Rakúska na konferencii v Talíne v 2004. On je komerčný včelár pri Viedni. 24, hej. Čo som povedal? 2004? Nie, 2024. 24. 2004 som ešte... Neviem, ja som prepočul. To nevadí. 24. v Talíne bolo 10. Euroby, včelárska apida konferencia. A tam sme sa bavili, veľmi dobrý chovateľ matiek, ako má 8 rôznych línií kránskej včely. Hej. S tým, že robí insemináciu. A on využíva Alpy na to, že má izolované stanovištia. On vie, že tam žiadne včely nie sú, oni si to otestujú, naveze tam otcovské včelstva a potom tam vozia vlastne plemenáče s matkami a točia potom materské bunky a vlastne tam produkujú tým, že on má 8 kmeňov a dokonca si vedie matriku alebo rodokmene tých línií od roku 86. Takže to je už pomerne to má 30 rokov, pokiaľ dobre počítam, 96, 30 rokov. No. 40 rokov dokonca. Takže z tohoto hľadiska ako on má veľmi, veľmi dobrý. On síce skúšal aj ten alkohol ako dezinfekciu, len problém bol v tom, že tí zamestnanci, čo tam boli, tak zabudli, zaparkovali auto a musel vyslať nejakú záchrannú akciu, aby ich našli tam niekde v chotári, lebo tí nevedeli ani auto nájsť. To je taká tá dezinfekcia, aj tak sme sa tak tiež nasmiali. A práve ako
on má túto možnosť, že dokáže vlastne šľachtiť tie včely v izolovaných podmienkach, ale kde na Slovensku máme niečo také, že máte izolovanú, možno v nejakých dolinách, keby povedzme ty si sa dohodol s tými lokálnymi včelármi ešte, čo sú tam, že vlastne bude to všetko na nejakom systéme, tak, ale aj tak ako ťažko. V Amerike je to možné. Ja keď som čítal ten tvoj článok, ktorý si ty písal o tejto konferencii vedeckej tu v Talíne 2024, EUBI sa to volalo? EUBI. Tej tam bol aj zástupca Slovenska, pán docent Chlebo, on tam mal nejakú prednášku, ale čo ma veľmi zaujalo, tam bola jedna prednášajúca, ktorá rozprávala o tom, že vo Fínsku, ty vieš, o čom chcem hovoriť. Vo Fínsku, áno, majú ostrov, ktorý bol vlastne varoa free, bez varoázy. A zistili v roku 23 na 24, či tak nejako to bolo, že majú 23% úhyn včelstiev, bez toho, aby to mali klieštika. A na pevninskom Fínsku majú len 12%. A teraz čo to spôsobí? Ako netvrdím, tak sme sa myslím aj s Lacim zhodli, že za výpadky včelstiev pomerne vysoké, dokonca v štáte Wisconsin bolo minulý rok 64% úhyn, u nás bolo niekde oficiálne 30-35% a to len to, čo sú tí hlásení. Není za všetko zodpovedný len ten klieštik. Ani tie vírusy nie. Ale nikde som nenašiel no práve to, že ja som nikde v tej správe, ktorú tam tá pani prednášala, nenašiel, akým spôsobom sa tam hospodári, poľnohospodári, farmári, ako sa tam pestujú rastliny, či používajú pesticídy, alebo nie. A teraz sa dostávame k pesticídom, čo je tiež podľa mňa jeden z veľmi vážnych faktorov, ktoré vplývajú na naše včelstva. To je pesticíd. Mám kamaráta, kde chodím brať krmivo pre holuby v Čenkovciach. Asi viete, o kom hovorím. A tam sa pýtam majiteľa Juraja, hovorím, Juraj, jak vy to striekate tú repku? On hovorí, my striekame repku v noci, prídu chlapci s dronmi, takými tými veľkými dronmi, namerajú si to a v noci nám to postriekajú. Aby sme nezasiahli včely, inak je to pre včely neškodné, len aby sme ich nezasiahli. Tak sa strieka v noci. Logicky. Spomínam na svojho otca. Spustí sa nejaký aerosol pesticídu na repku, na listy, na pôdu. Do rána on vyschne, ten pesticíd. To znamená, včely nezasiahne. Ale ako Lenin hovoril, ako Lenin nám všetkým známy, ne, že by som ho nejako uznával, nesúhlasím s ním, ale v jednej veci mal pravdu, že hmota je večná, len mení svoju formu. Tie včely na druhý deň idú, ten aerosol padol aj na pel. Do nektáru sa nedostal, lebo ten je v kalichu. Tam včela musí sa strčiť donútra, ten sosáčik nasaje si nektár, ale ten pel znáša aj s tým pesticídom. Po sezóne čo sa urobí? Zaore sa to, pozberá sa semeno, ostatok sa zaore aj s tým pesticídom. Ďalší rok je tam pšenie, včely donesú pel do úla, kde je aj ten pesticíd, uložia si ho do buniek, vzniká nám tá perga a teraz v zime konzumujú ten pel, ktorý je infikovaný vlastne tým pesticídom. A v jednom momente to telo tej včele povie, vieš čo, a dosť, ja už viac nevládzem. A včela má ten pud, že to je ten spoločenský pud, že ona opustí hniezdo alebo úl, keď cíti, že je nakazená, že je chorá, alebo že sa blíži jej koniec, aby nenakazila ten zvyšok osadenstva. Potom sa nám stane, že na jar nájdeme prázdne úle. Majú zásoby, je tam aj nejaký pel, je tam aj plod a nie je to včiel, máme prázdne úly. Lebo tie včely postupne vypadnú. Ďalší rok tam dajú, kde bola repka, dajú pšenicu. Tu striekajú možno aj 3 alebo 4 krát. Ten pesticíd zase ide na tie listy, do tej pôdy, pšenicu pozberajú, slama sa rozseká, zaore sa. Dajú slnečnicu. Čo sa stane? Naprší dážď. Pesticíd tam, povedzme, slnečnicu na kvete nestriekajú, ale padne dážď, tie pesticídy sa aktivujú v pôde, vlastne dostávajú sa do toho stavu, koreňovým systémom sa dostávajú späť do slnečnice a do jednotlivých, do nektáru, do pelu a tak ďalej a je tam. A donesú taký pesticíd do toho úlu, ktorý nebol testovaný na škodlivosť alebo neškodlivosť pre včely, lebo včely na pšenicu nechodia. Aspoň na zmočenku nechodia. Takže asi všeobecne bude, že ani u vás na pšenicu nechodia. Ale ten pesticíd tam v tej pôde zostal. On tam, DDT sa zakázalo v 70. roku, stále ho nachádzame v masle, v mlieku, v mese, v tuku.
povedzme hovädzieho dobytka. Neonikotinoidy sa zakázali v 2018. Vo Francúzsku robili, po 5 rokoch robili výskum, je toľko toho pesticídu v pôde a potom v rastlinách, že zabije polovicu všetkých naletujúcich opeľovačov, ktoré po 5 rokoch zákazu naletujú na danú lokalitu. Hej, takže ten pesticíd je tam. Nemôže toto byť jedna z príčin, ako preto máme už na ceste, zo Spojených štátov je špeciálne probiotikum, ktoré je dizajnované na to, aby pomohlo včelám vyrovnať sa s touto pesticídovou záťažou. Probiotika sú jednou z tých možností, ale tam myslím, sa dostaneme. Ešte predtým, kým prídeme k tým probiotikám, možno poďme na ten imunitný systém včely vysvetliť, že prečo čo sú probiotika najskôr, aby sme to vysvetlili. Možno niektorí vieme, keď sme nemocní, tak nám lekár odporúči, kúpte si nejaké probiotika. Počas poberania antibiotík si dávate probiotika. Čo to znamená? Ja ti poviem pravdu, už som trošku vyškolený, ja viem, lebo sú probiotika, prebiotika, postbiotika, neviem ešte aké výrazy. Keď budeme o tom rozprávať, aby sme rozumeli tie veci a že či je to prospešné pre nás, pre ľudí, a či je to, čo je pre ľudí prospešné, že či to isté je prospešné aj pre hmyz, pre včely. Tie isté probiotika napríklad. Áno, tam nie sú iné. Takto, ono aj v tom almanachu, tam je aj dokonca celý ten model včely, kde v rôznych orgánoch má rôzne typy týchto probiotických kultúr. V prvom rade musíme si povedať, že najskôr máme prebiotika. Prebiotika sú látky, obyčajne polysacharidy, ťažko straviteľné, ja neviem, napríklad celulóza, podobné látky, ktoré slúžia ako živná pôda pre probiotika, čo sú baktérie alebo kultúry, probiotické kultúry, lactobacillus, bifidobacterium. Potom v droždi je Saccharomyces cerevisiae. Je ich veľa druhov. Čiže, môžeme povedať, že probiotika sú baktérie. Áno, to sú baktérie. Probiotické baktérie. Ako u nás sú prospešné dobré a zlé baktérie, niektoré sú patogénne, niektoré sú dobré. To sú baktérie, ináč ich nazývame, že sú to probiotika. Tie dobré sú aj probiotické. To sú probiotika. Keď nám niekto predpíše, že kúpte si probiotika, tak ja si vlastne kúpim baktérie. Áno. Sú v sušenom stave, ktoré užiješ. Takže tieto kultúry, len u nás, keď sa pozrieme na ponuku pre nás včelárov na pultoch, čo nájdeme? Nájdeme nejaké, ktoré majú 1, 2, maximálne nejaké 3 probiotické kultúry. Hej. Preto ja som sa spojil tam so známym, ja som nepoznám momentálne majiteľa, je to syn človeka, s ktorým som sa ja stretol ešte, keď som to dal, Spojených štátov vo Wisconsine. A oni majú firmu, kde vyrábajú pro a postbiotika plus enzymy. Hej. A oni zostavili, budeme to testovať teraz, zostavili probiotikum pre včely, pro postbiotikum so 40 kmeňmi probiotických kultúr. Je ťažko, ľudia máme potrebu určitých probiotických kultúr. Máme samozrejme aj určité liečby, povedzme, pokiaľ má niekto fakt imunitný problém, lebo má rozbitý mikrobióm, vieme už metódu, ona je taká neveľmi príjemná, ale vieme zo stolice pacienta, ktorý má zdravý mikrobióm, presunúť túto stolicu do nášho čreva, aby sa ten mikrobióm začal rozvíjať zdravý mikrobióm. Hej, to je vlastne to, kde sa nám tvorí, 90% imunity sa tvorí v čreve. To isté platí u včiel, u hospodárskych zvierat, u vtákov, u hydiny, všetci. To je jediná naša zbraň proti vírusom. Hej, takže my potom plánujeme z tohoto 40 kmeňového probiotika robiť probiotické cesto, cukromedové cesto, ktoré sa bude tým včelám na jar a na jeseň podávať. Prečo? Na jar vzniká vlastne letná generácia včiel alebo lietavky. Potrebujeme, aby boli zdravé na jeseň, presne naopak, tvorí sa zimná generácia včiel. Preto som hovoril hneď na začiatku, že 1. augusta sa začína nový včelársky rok. Prečo je to tak? Pretože od 1. augusta plus minus, každý si musí prispôsobiť tie termíny v kopcoch. 1. augusta už pomaly chodíme lyžovať, sme chodili lyžovať. Takže tam je to trošku pozrieť, že si musím upraviť, ale od toho 1. augusta u nás na Dolniakoch začína matka klásť zimnú generáciu včiel. Aby boli dlhoveké,
potrebujú kvalitnú výživu a potrebujú mať tie probiotika, aby mali zdravý mikrobióm, aby sa vysporiadali s tými vírusmi, ktoré v tom úli za tú sezónu sa nazberali. Ja sa na to spýtam. To znamená, že ak tá včela má dobrý mikrobióm, dobrú vnútornú imunitu, vlastne čo ju poškodí? Buď ju poškodia pesticídy, pesticídy, antibiotika, ktoré nepoužívame, teda, aby sme nemali. A potom sú treba nejaké tie vírusy. Čiže tá včela je oslabená. Týmito vonkajšími faktormi je oslabená a má problém s prežitím. Čiže my sa teraz ľudia na to tak pozeráme, že ak tej včele nepomôžeme, v minulosti ľudia nepomáhali tej včele probiotikami. Nie, ale my sme im tak zdevastovali životné prostredie, že my musíme pomôcť. To je už... Kedysi my sme na tých včelách parazitovali. Dneska je to symbiotický parazitizmus. Ja tebe, ty mne. Jeden bez druhého neprežijeme. Hej, pokiaľ my nebudeme mať včely, sme vybavení, nebudeme mať úrody, nebudeme mať kultúry, jednoducho. Svet sa bude rúsiť do záhuby a pokiaľ oni nepomôžu nám, tak nebudeme mať propolis, nebudeme mať kašičku, nebudeme mať med, nebudeme mať vosk, nebudeme mať jed, nebudeme mať nič, čo potrebujeme preto, aby sme vedeli eliminovať niektoré choroby. Takže ako áno. A spýtam sa ťa, ako taký včelár napríklad vie vydedukovať, treba mojim včelám dať probiotika, alebo ešte netreba dať probiotika? Sú včelári, neviem, možno aj u nás, ale v tej Amerike napríklad, a to tiež sa vrátim k tej konferencii v tom Talíne, ja som sa rozprával s doktorkou Vúcovou, ktorá sa venuje práve problematike moru včelieho plodu. V oblasti Saskatchewan spotrebujú ročne 50 tón antibiotík. 50 tón. 50 000 kilogramov. Preventívne. Keď som čítal ten článok od teba, tak tam bolo písané, že vlastne oni tie antibiotika používajú preto, aby potlačili mor včelieho plodu ako tú vegetatívnu formu, aby sa nerozmnožovala, ale tie spory sa napriek tomu dostanú do medu. No a preto doktorka Vúcová prosila aj mňa, že robí celosvetový projekt na univerzite v Saskatchewane. Prosila ma, aby som pozbieral tu na vzorky od včelárov, ktoré oni bezplatne, oni si zaplatia poštovné a bezplatne ich vyšetria na množstvo spor v každej tej vzorke medu. Podľa množstva tých spor vieme predikovať, kedy nám môže prepuknúť mor včelieho plodu. Písal som to v novembri 24 v časopise DIMAC. Viete, koľko mi prišlo vzoriek? Okrem mojich 3 ani 1. Viete, a tam už mi tak ako zaplo, že ups, ako čo ešte môžeme povedať? Zadarmo pošli si vzorku malú 100 gramov medu, ktorú my ti dáme a anonymne ty dostaneš výsledok, aké nebezpečenstvo hrozí na napadnutie včelstiev, na klinické prejavy moru včel. Mor máme všetci vo včelstvách. Všetci ho máme. Hej. Ide len o to, akú máme imunitnú situáciu vo včelstvách, takže na tvoju otázku môžem odpovedať tak, dávajte ho bez rozdielu na to, že čakáte, či máte klinické príznaky, alebo nie. Keď máte klinické príznaky, vám nepomôže nič, len plameň. Ale znamená to, že ako hovoríš, že treba v každom včelstve môžu byť zárodky toho moru včelieho plodu, ale keď je dobrá silná imunita včelstiev, včely dokážu rozpoznať akýkoľvek náznak, bez toho, že by to včelár vedel, sa s tým vedia vysporiadať. Presne tak. Každé to včelstvo to má, len záleží, aký majú imunitný systém a my včelári, akým spôsobom tie včely stresujeme. Stresory sú najväčšie nebezpečenstvo pre včely, preto ja hovorím, som rád, že som prešiel na uniležany, čo sú ležany, pretože to má trošku iný systém osvojenia a neruším tie včely tak, keď mám nadstavkový úl. Ak chcete urobiť kontrolu, pravidlo 7 dní, poznáme, každých 7 dní treba pozrieť plodisko, lebo od položenia vajíčka do materskej bunky do jej zaviečkovania je 8 dní. Na 7. deň, keď nájdeme ešte nezaviečkované materské bunky, vieme ich vyrezať a eliminujeme možnosť rojovej nálady, vyrojenia. Hej. Len máte, ja mám napríklad, keď mám aj normálne nástavky, aby som vedel porovnávať ako fungujú ležany, 4, 3 a potom mám ešte spojené včelstva, 2 matky a 1 medník spoločný na prostriedku, len zase nás to ťahá do výšky a mám potom normálne nadstavkové včelstva. Mám 3 plodiská a 3 medníky. Keď poviem skontrolovať prvý, musím zložiť 5 nadstavkov. Keď som mal 30 alebo 20, aj jednou rukou. Možno by sme mohli spomenúť, ty si písal aj v tej knihe spomínaný Stephen Tauber v Amerike.
on vlastne začal, dobre hovorím, to bol on, ktorý začal s viacmatkovým včelárením. Nie, to začal už doktor Farrar. Farrar, ale on u neho promoval. Áno, len Farrar už vysvetloval. Clayton Farrar, áno. Na ten Wisconsin University, on tam vlastne promoval u neho. No tak Farrar bol skôr akože, ale on to potom ako ďalej udržiaval, alebo možno rozširoval ešte. Vysvetlíme, vráťme sa späť do tých 50 rokov a skôr, ako to bolo u tohto profesora Farrara. Vtedy boli tie nadstavkové úly. Ja som to tiež praktizoval. Lenže keď si zoberete, že máte 3 nadstavky, 75 cm jedna matka, potom máte medzidno, alebo mriežku, máte ďalšie 3 nadstavky, druhá matka a máte ďalšie 3 alebo 4 nadstavky, tak sme v 3,5 metroch. Ešte tu by bolo dobre, ja tak budem prerušovať. Dobre povedať, niekto sa spýta, ako tie matky na seba reagujú. Ty píšeš v tej knižke, že včelám matky nevadia. Včelám matky nevadia, matka matke vadí. Preto treba oddeliť matky tak, aby sa nedostali k sebe. Ja som dokonca robil ešte to, že som mal 3 nadstavky matka dole, 3 medníky, 3 nadstavky matka hore. Lenže som bol v 3,5 metroch. To je už životu nebezpečné, to je 20-kilový nadstavok na rebríku a nemáme to krásne vybetonované rovnúčke a nepridržanie do rebrík. Takže ako to bolo náročné, teraz tie uniležan tiež je to pekne popísané celé v tom almanachu plus december, január, február, Dimag je kompletne trojséria. Ak si viete zohnať, zožente si, ak by to niekoho zaujímalo. Takže tam sa dajú tie dve matky robiť na dvoch stranách, ale máte v podstate 4, 8, 12, 16 nástavkový úl, ale sú tam dve matky. Ale máte populáciu 120-150 tisíc včiel a prinesú vám 3-krát viac medu ako dve jednomatkové. Ja mám priemer na jednomatkové nadstavkové zhruba 40-45 kg. V ležane s dvomi matkami mám priemer okolo 120-130 kg. Tento rok idem robiť štvormatkové, zase mi to dovolí ten ležan. To už štvormatkové, to by sme sa dostali, ja neviem, do nebies, nemáte to ani nejak upevniť, ani nejak postaviť, fúkne Vánok, zhodí vám to. Že bude matka, 3 nadstavky, medzidno 2 nadstavky matka, bude 10 medníkov a to isté na druhej strane. To znamená, mám 4 matky, populáciu by som chcel mať okolo 300 tisíc včiel a výnos na jeden úl zhruba 400 až 500 kg, pokiaľ vyjdú znášky. Hej, na jeden úl. Takže z tohoto hľadiska vy môžete mať o 2/3 menej včelstiev a mať 2-krát vyššiu produkciu. Ako horšie je to už pre komerčných včelárov, lebo nástavkový úl bol vymyslený pre komerčných včelárov, pre kočovníkov, kdežto tento ležan je pre nás statikov, dá sa s ním robiť aj posediačky. Ja by som ťa doplnil. No skús. Ja čerpám z toho, čo som prečítal. Jasné. Ako to nie je z mojej hlavy. Sa dobre na mňa pripravil. No, jasné. Neviem, že to je citácia, ale toto tiež vlastne písal profesor Clayton Leon Farrar ešte v 58 roku. Ty si to spomenul, že jedno veľké dvojmatkové včelstvo vyprodukuje viac medu ako dve jednomatkové. Áno. Ale toto, čo ma zaujalo, to druhé, tu píše, že veľkosť a tvár úľových jednotiek. Čo to znamená veľkosť a tvár? To znamená, že jedno, či sú tie úle postavené takto, alebo sú takto naležano. Hej? V čele. On to v tom roku už písal, že má malý vplyv, ako vyzerajú tie úle, na produkciu, ak sa používa dostatok nástavkov na odchov plodu, zásoby, medu a peľu a skladovanie prebytočného medu. No, to znamená, sveta pravda. Ja som to tak pochopil, že vlastne tento systém, ktorý teraz tu ideme o tom rozprávať, je to tu. Hej? Že či tie včely sú, ako to robil profesor Farrar, že ich takto nastaval do tej výšky, alebo ich urobíš takto, ako viacmatečné včelstva, štvormatečné, že v podstate tým včelám to je jedno. Je im to jedno? Včelám je úplne jedno. V skalných dutinách boli do šikma, boli v podlahách domov v Amerike, napríklad tam to bolo bežné, že nás volali, aby som došiel vybrať včely, lebo ich mali v podlahe domu, kde bola takáto výška, ale boli dlhé, tak tam bolo takto plasty na skla. Včele je to úplne jedno. Tu sa bavíme o tom, čo je komfortné pre včelára. Mm-hmm. Pokiaľ mám sa štverať ako opica na 3 metre do výšky a manipulovať so včelami, potrebujem sa dostať úplne dole, tak musím zložiť, ja neviem, 14 nástavkov. To je otročina. To už pozriem, dneska sú oblaky, dneska dievčenci. Ja by som išiel k tomuto ľovému tej zostave, aby sme to prebehli a potom ešte k tej súpresi pôjdeme ďalej. Lebo možno, ja to tak nevidím hore, ale to viem asi predstaviť. To znamená, tá spodná časť,
tá spodná časť je v podstate ako keby jeden veľký nadstavok. Jedna veľká truhlica. Truhlica. Áno. Neuteplená. Normálne 2,5 doska pri langstrote, 20 sa robí pri Bčku, lebo tam taký je ako štandard tých Bček neuteplených. Takže dno je odnímateľné, má na obidvoch stranách má ťahokov, ktorý kupujeme vo firme Mede, so zásuvkami na kontrolu klieštika. Takže ako plne, plus majú tie prepážky, je mriežková prepážka, plná letná prepážka a zimná uteplená prepážka. Môžem ja? To znamená, že aby sme tomu rozumeli, keď je to veľké, ako keby 4 nástavky boli spolu, ale je to jedna veľká truhla, doslova. A teraz ty osadíš tu jedno včelstvo, tu druhé včelstvo a v strede dve mriežky dáš. Jednu mriežku. Nie, ešte nie, tam sme sa ešte nedostali. Tak dobre, tak postupne poďme do toho, aby sme pochopili, že ak sa také včelstvo osadí. Mám včelstvo na jar, povedzme, dáme 2 nadstavky? Máme 2 nadstavky plodisk? Nemáme. Máme jeden, dobre, nech máme jeden silný. Dáme 10 rámikov sem, 10 rámikov tam, dáme pevné prepážky. Tie včely neťaháme hore, ale rozširujeme ich do strán. Jedno doľava, druhé doprava. Čiže, v strede majú veľký medík. Zatiaľ je tam fuga, nič, prázdno. Ale pridávame rávy. To včelstvo nám zosilňuje, nemôžeme naraz buchnúť tam 15 medzistienok a to je zase ten stres. Ideme, a keď sa dostaneme tak, že sme v polovici, tu je 22 rámikov, tu je 22 rámikov, treba tie rámiky samozrejme prestavať, aby tá matka stále bola v nejakom strede, ona neveľmi rada ide do tých strán, tam sa utvorí nejaké, ale pomáhame im tým, že to prekladáme. Dostaneme sa do stredu, vtedy nájdeme matku jednu druhú, dáme ju úplne na kraj, tam, kde sú plodiskové časti a oddelíme 11 rámikov, oddelíme tou prepážkou s materskou mriežkou. Teraz dáme vrchnáky a môžeme rozširovať tak, že dáme nadstavok plodiskový tak jak vidíte, naľavo, napravo, tam, kde sú tie letáčové očka. Na medníkoch ich nemám, mám ich len na plodiskových. Takže tam nastavím a v strede mám 2 prázdne nadstavky, lebo ešte nemám medníky. Ale musím ich tam dať, aby som sa udržal v jednej rovine. Keď položím tie veka, strechu na to, aby som mal jeden kompaktný celok. Tie nadstavky viete aj tak potrebovať. Nie je to až taká zaťaženie finančná síku, aj keď máme uteplené úle, treba neuteplené, s tým, že tie uteplené použijete na tvorbu nových oddielíkov a tak ďalej, čo tiež ako tento umožňuje vlastne. Oni vám to urobia, vy nemusíte nič prekladať, nič robiť, postavíte na to. Ja mám tam tie polovičné, to sú dvojtretinové langstroty, kde im dám medzistienky, včely vystávajú, matka základe, donesú med, pel, jedného dňa, keď mám pripravené zelené matečníky, zoberiem, odložím to na dna, ešte to môžem predeliť prepážkou, mám 5 rámikové plemenáčiky, tam vložím tie materské bunky, matky sa vyliahnú, jeden výlet na jednu stranu, druhý na druhú, matky sa vyliahnú, začnú klásť a už vtedy začína, to sme sa bavili skôr, začína to testovanie našich matiek. Pokiaľ máme tento varoskop a zistíme, pobereme si z úhla z podložiek, nie poliečení. Tak voľne, ako tie včely existujú, pobereme si do takýchto malých petriomisiek, z každého úhla si zobereme určite 10, 20, 30 klieštikov, označíme si tú petriomisku číslom úhla a zoberieme si to domov, večer, keď prší, zle počasie, nedá sa ísť, nemáte čo robiť, nudíte sa, zapnete varoskop a tú petriomisku s tými klieštikmi každú jednu skontrolujete, či nenájdete fyzicky poškodené klieštiky. To je ten self-grooming. Keď hovoríš petriomiska, to je prázdna krabička. Prázdna krabička, hej. Prázdna krabička. Plastová, hej, jasné. Plastová, je to pohodlnejšie, sa s tým robí ako do nejakých zápalkových krabičiek alebo nejakých... Aby sme nemysleli, že tam je niečo, nejaký agar, alebo čo si... Nič. Úplne normálne zoberiem vzorky klieštikov a potom hľadám, ktoré včelstvo, kde nájdem tie poškodené, odkúsané nožičky, nahryznutý pancier, kde sú fyzicky poškodené, to je ten self-grooming. Na to sme sa chceli tiež nejako premostiť. To znamená, to je to samočistenie včiel, že oni sa vedia oberať a poškodia toho klieštika tak, že tie zranenia nie sú zlučiteľné s jeho životom. Padne dole. Keď to nájdeme, hurá, jasajme, otvárajme šampanské. Toto je včelstvo, ktoré si označím a potom si z toho včelstva skúsim odchovať vlastné matky. Keď mám... Nikod je veľmi dobrý systém, ten som doviezol do Ameriky tiež v 90. rokoch, lebo tam nemali taký systém. Tam ako
boli trošku pozadu. Tak toto sme tam začali voziť a hovorím, je to veľmi jednoduchý systém. Je aj malý na 32, je aj väčší na 110 buniek. Ja používam osobne na 32, ja nemám tých včelstiev veľa. Nachovám si 5, 6, 7, 10 matiek, urobím si takto. Tu máte 2, 4, 6, 8 5-rámikových včelstiev. Urobte si 20 matečníkov, vyberte tie, ktoré sú najkrajšie, ktoré sa vám najviac ľúbia. Dajte ich do toho, každého matky sa oplodnia a už po mesiaci, pol druha, 2 mesiacoch už je vymenená generácia včiel za tú dcéru z tej matky, ktorá mala tie poškodené klieštiky. Zase máte tam podložky v tých dnách, zoberte si, zase si vyskúmajte, zase hľadajte. Ak u všetkých tých matiek, ktoré ste si nachovali, sú poškodené klieštiky, čo to znamená? Že matka, z ktorej sme odchovali, je dominantný homozygot. Hej? Že má nejakú tú vlastnosť, že má tie 2 gény, dominantné gény, ktoré spôsobujú to, že tie včely majú ten pud samočistenia. Lebo my to laboratórne alebo nejako molekulárne nevieme to zistiť. Vieme, ale nikto to nezaplatí. Je to veľmi drahé. Veľmi drahé, veľmi náročné a nefunguje to, lebo hovorím, tá matka je rýchlobrátkový tvar a nemáme trúdov. Kdežto takto je veľmi jednoduchý test a potom si môžete ďalej začať testovať. To už sú tie selekčné kritéria. Ja sa ešte, vrátim ku tomu. Ja som čítal v tvojej knihe, ale ja som to tiež už tak pred 2 rokmi som sledoval alebo na webovej stránke jedného včelára z Rakúska, Alois Wallner. A ja som sa to o ňom dočítal. A potom som strátil nejak prehľad, že kto to bol. A na tej stránke to po nemecky alebo po anglicky písané. Tam on presne dlhé roky sa venuje tomu groomingu. To znamená, sleduje včelstvo, zapisuje poctivo. Vieš o ňom viac porozprávať? Ja som bol s Aloisom Wallnerom v kontakte ešte, keď som bol v Amerike. On to fakt robí ako veľmi precízne, má veľmi dobré výsledky. On to šlachtí, len práve tam je ten problém, že ako dali by sa od neho získať matky a z toho urobíte vlastne ten svoj proces. Len on pre mňa nemá hodnotu, lebo on má horské kránky. Čo je skôr do tých kopcov, kde by sa to teoreticky dalo týmto systémom, že zoberiem 5-10 matiek, nachovám z toho, ale vidíte, tam už sa dostane do problému, že máme malú populáciu včelstiev, aby sme to otestovali. Tam potrebujete, aby ste to otestovali, tú F1, aspoň 10-20 včelstiev. Máte 5 matiek, to už máte 100 včelstiev. To už ste komerční včelári. Takže... Svojho času pani Červán, kde na Ústavu včelárstva, tak priamo od Wallnera kúpila 10 matiek pre ústav. Tak prvé tie 2-3 roky mali ako vynikajúce výsledky, asi po tej 4. 5. roku sa totálne vyrovnali v groomingu s našimi včelami. Ale to je práve to, čo hovorím, že jednoducho nevieme, aký majú genotyp. Pokiaľ sú to heterozygoty a my ich párime, tak jednoducho tam zase, jak tá príroda, že tých 80% je vlastne recesívnych homozygotov, tak jednoducho tam to spadlo zase do toho priemeru a drvivá väčšina. Takže preto hovorím, že je dobre takto si sledovať a hľadať si v tých svojich včelách, keď nájdem takú matku, keď budú všetky, čo teda ako držím vám palce, môže byť veľmi dlhá cesta, ale pokiaľ áno, alebo nájdete tie, ktoré majú zase ako už tá F1 generácia potomstvo po tej matke, kde ste to našli. Urobíte si ďalšie matky a zase ich nasadíte. Ale tam potom sledujete už ďalšie tie parametre. Aký ide rozvoj, ako ukladajú plod, pel, zásoby. To by malo byť v strede plod, okolo pel a hore med, zaviečka. To je dobré selekčné kritérium. Ako sú rozbiehavé. Keď tie včely zoberete na rámiku, dáte ich do manipulačnej bedničky a za 5 minút sú včely po celej bedničke, není dobrá vlastnosť. Tým včelám to nevadí, vám to vadí. S tým sa zle robí. Uvidíte, ako stavajú, ako sa rozvíjajú. Tam nikdy nebude zase takéto vyrovnané, že budú všetky rovnaké. Nebudú. A vyberete si tie, ktoré najviac splňajú tie vaše selekčné kritéria, ktoré si vy stanovíte, úplne jedno, ako si ich stanovíte. Čomu sa venujete? Či je to na produkciu propolisu, tie čo najlepšie. To je ešte s pánom Dedinským, to kedysi sa doviezli vúčka, a kaukaské včely sa doviezli. Zo Sovietskeho zväzu. Bolo logické, že ako odtiaľ sme vozili. Kaukaská včela, pokiaľ ste týždeň nešli do úla, ste ho neotvorili. To bolo tak zalepené propolisom. Letáče mali 4 takéto dierky na celom veľkom všetko. Dali sme zdochnutú myš do úla, na druhý deň bola celá obalená v propolise. Vúčko,
tiež kranská včela, používala sa na čo? Ona bola dovezená kvôli tomu, že morfologicky mala dlhší sosáčik ako naše kranky. To znamená, že vo vlhších rokoch, keď sa prisúvali tieto včely na opelenie ďatelinovín, ďatelina vo vlhších rokoch natiahla ten kvietok vyššie a tá včela naša sa nedostala k tomu nektáru, preto bola nezaujímavá pre tú včelu. Kdežto tá vúčko mala ten dlhý. Hej? Všetko toto sa dá. Číňania selektujú na čo? Selektujú na produkciu materskej kašičky. Tie včely dokážu vyprodukovať 2-krát viac kašičky ako naše včely, ktoré nemáme na toto selektované. Ja to som aj hovoril, že pre tých komerčných včelárov, ktorých chcete používať, existuje niečo takéto 756 buniek, tu vložíte matku, najprv to povoskujete, oni vám vyťahnú na to nejaké dielo, potom tady to vložíte matku, matka vám to zaklade, tu na zozadu potom berete pásiky, kde v každom je vajíčko. To je principiálne taký systém, ako je Jenter, že vlastne má... Už to padá, už sa to rozsýpa. Potom, rozsýpa sa nám, nevadí. Potom máme k tomu takýto dvojrámik, hej, alebo dvojlatku, kde jednoducho tento zakladený pásik jednoducho vložíme tu do týchto otvorov, zastrčíme, dáme do rámika 3, 4, eventuálne 5, vložíme do štartéru. Včely nám natiahnu bunky, za druhý, tretí deň zrežeme, vybereme larvičky, vybereme kašičku. Cyklus sa opakuje. Vieme potom urobiť aj to, že sú ešte také bunky jednotlivé, kde každé tu s tým vajíčkom jednoducho toto vyberiem, vložím to do tej materskej bunky, dám to na latku, viem chovať matky, bez prárovania. Toto je ale pán kolega Tibor Vargapal, ten asi by mohol mať o toto záujem, to sú komerční včelári. Pre drobnochovateľa, pokiaľ nechcete produkovať kašičku za peniaze ako predávať, tak je lepší potom ten Nikotplast alebo Jenter, kde si urobíte kašičku pre vlastnú potrebu a to je zase tam taká metóda, že zase vyberete tie, ktoré sú najlepšie naplnené, tie necháte na matky a zbytok zlikvidujete a zoberete si materskú kašičku. Takže takéto systémy ako existujú. Tento systém, ja som osobne nikde v Európe nevidel, má to jedine včelárske potreby Baraník, takže ten celý systém aj s klietočkami, aj so všetkým stojí okolo 100. Hovorím, ono záleží na vás, kto sa ako rozhodne. Takže to je len tak pre ukážku, že vieme si tie včely šľachtiť na určitý parameter, ktorý my chceme. Či je to propolis, či je to, vybereme zase tie včelstva, ktoré najlepšie propolisujú. Používam napríklad tu na špeciálnu tkaninu, to zase z Ameriky. Tam sa používa taká sieťovina z polyetylenu s vláknami, sklenenými vláknami vo vnútri. Používala sa pri prevoze včelstiev na paletách pri opelovaní. Tým sa to prekrylo, lebo tam sa včely nezatvárali. Letáči sa nezatvárali, tam na paletách sa to v noci naložilo, zakrylo takouto plachtou a viezlo sa tu kdesi, kde sa zase vozíkom poskladalo, tie včely sa povžobrávali a život išiel ďalej, tam sa včelstva neotvárajú, čo sa opeluje. Tak sú tam chovatelia, včelodržci, ktorí majú aj 80 000 včelstiev. Skúste teraz urobiť prehliadku. Tam maximálne raz za rok sa dosypalo tam, kde nič nevyletovalo, tam sa dosypali zmetence a išlo sa ďalej. Za každý úl, ktorého vyletovali včely, nám zaplatili. Počítaj, keď máme len 1000 včelstiev. Dovezem ich do Kalifornie na mandle, máte $150 za jedno prisunuté včelstvo. Tu máte 150 000 za 2 týždne. Ani 50% náklady mať nebudete. Ale tie včely v živote neotvoríte. S rozhovorom ešte nekončíme. Pokračovanie nájdete v rámci nášho YouTube členstva. Pre našich členov chceme pripravovať ešte širší obsah, nové formáty a ďalšie možnosti. Vďaka vašej podpore môžeme oslovovať kvalitných hostí a prinášať rozhovory s vysokou včelárskou odbornosťou. Ak máte záujem o zvýhodnený ročný prístup, stačí nám napísať na členstvo@cestomedu.sk. Viac informácií nájdete na našom webe alebo v popise videa. Tu je krátky zostrih. Hovorím, vieš čo, otvor úle, to máš lepšie, ako keď otvoríš televízor so správami. Tu dám prázdny medník, zase to zakryjem, včely podnecujem alebo prikrmujem, stále sa väčším.
liečím týmto vzduchom, hej. Že tá imunita sa stráca v tých včelách. Ale tie probiotika, keď ich dáš, zle neurobíš, keď ich nedáš, budeš mať väčšie riziko, že nevieš, lebo my nerobíme skúšky pelu. Ale hovorí sa na druhej strane, že to je najkvalitnejší, jeden z A keď najkvalitnejších. má pesticídy, tak ako, vieš, môže byť Dom Perignon šampanské, pokiaľ bude otrávené, je to najkvalitnejšie šampanské, dáš si? Čím väčšiu zimnú generáciu včiel máme, tým silnejšiu máme jarnú generáciu včiel a tým lepšie využijeme prvé jarné znášky.